Hello, vítam vás u nového videjka a to videjko je také, že pripravujem Čokine jej narodeninovú tortu. Takže ako prvé som otvorila túto konzervu, ktorá je z DMky a kebyže niekoho to zaujíma, tak z DMky. A vydlabala som ju na tanier, potom upravila rukavicami a potom ešte túto tyčinku, alebo ak to mám nazvať, tiež z DMky, sme do toho zapichli. Ja som ju potom ešte rozdelila a pridala som granulky a vajíčko, pretože psíky z vajíčka majú krásnu srst. A spievali sme. Veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, miláčoky, veľa šťastia, zdravia. A potom som už dala túto trojku, čo mala byť ako sviečka, lenže sviečku nemáme preč a Čokine to fakt chutnalo. Potom sme vyspustili aj Milku a spolu ešte hľadali, že kde je ešte nejaká torta, ale už akože nebola, no. Takže tu môžete vidieť, že fakt jej to chutilo a to už je Mila aj. No a to bolo všetko z dnešného videjka. Dúfam, že sa vám páčilo. Nezabudnite dať nejakú reakciu, aby Čoky ste niečo zapriali k narodeninám. Zatiaľ bajko.